Já, Juraj Jakubisko, slovenský režisér, budem vám rozprávať o ľuďoch, ktorí chceli byť bláznivý, ako je potrebné a zároveň márne hľadať cestu k záchrane pred životom, ktorý nepozná lásku k nenávisti, bláznivosť bez skutočného šialenstva. Šťastie bez smútku a smrť bez všednosti. Tento príbeh sa skončí tragicky, ale to by vám nemalo brániť v smiechu, pretože aj hrdinovia tohoto filmu sa smejú do poslednej chvíle. Svet je pekný, i keď nie je celkom pekný. Nešťastný, ale nie naozaj nešťastný. Bláznivý a plný lásky a naopak. Všetko sa mení, nie konca bez začiatku. Merci. Rumíráš? Čo? Vyber si jej tu dosť. Kde necháme Andreju? Ja trošku. Fotografujete? Chorobne. Počkaj, Kuzma. Andrej. Kuzma. Prisám ti, ak chceš viac, sa tu žiadna žena neobjaví. No prisám, no. Neobjaví. Ti tak verím. Nudíš sa, kamarád, nudíš? Čo je ťa do toho? Hneď som si to myslel. Poď si so mnou niekde sadnú. Nechce sa mi. A zatancovať si? Nemám na to šaty. Dám ti. Vážne. Zajtra sa žením, kamarád. Za 5 korún. Hej ty, poď sem. Ty si dievča? Aj tak je to jedno. Ženi, vieš? Takí pekní chlapci sú ešte na svete. A ja som stratený. Stratený. Ej, ty tu, vstávaj. Ja? Dobré ráno. Čo je?
Čo je? Čo je? Chránim ťa. Keď chrániš, tak chrániš. Nerev, chlapče. Bojím sa. Sú to vtáčkovia. Neboj sa ich. Vtáčkovia. Vtáčkovia. Kde si sa tu vzal? Nepamätáš sa, zachránila som ťa. Ty si dievča. Ja. Asi som včera veľa pil. Až budeš zaspávať, daj si lakte na oči, aby ti ich nevyzobali. Čo? Inakšie nie sú zlí. Pozri. Takto. Jorik! Pán Jorik! Pán Jorik! Kde ste? Kde ste? Volám Jorik! Zobuďte sa! Čaká na vás pán Andrej! Preboha, čo sa toto v noci dialo? Vidíte? Je veľa čudných vecí na zemi. To ona. Bála sa vtáčkom. Kto je to? Ani neviem, ako sa volá. Môžete si k nej ľahnúť, ak chcete. Bála sa vtáčkou. Au. Áno, celú noc ich chytala. Nebojte sa jim. Oni vás len pozorují. Raz nám všetkým dají znamenie. Vtáčkovia. Život je krásný. Jest mi chutí. Svaly mám ako jeleň. Ale hlava ma bolí, určite som po nej dostal. V noci si spomínala, že si ma zachránila. Mm-hmm. A prečo? Lebo som spravodlivá. Pozrite, pozrite, to nie sú vtáčkovia, to sú duše zomrelí. Duše zomrelí. Prečo si ostriana? Lebo som mala vši. Čo? Vši? Vši. Hnidy. Hnidy. Páči sa mi. Milánko náš, generále náš, vrtula sa ty zlomila, hrídelka sa ty polámali, kolečka sa ty polámali. A ty si spádel, ty si dungel. Ty groža, mladý Štefán. Tak, keby bol hrom uderel, la, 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 la. Ženy plakali, a my chlapi sme sa dívali. Môžeme sa napiť? Keby si sa bol aspoň tej radosti dožil, jakú mohylu sme... Ona vám zavešti. Nechcete do lesa? Už sme dospelé. Neponáhľaj sa. Musíš poznať cigánky. Tam sú, čakajú na nás. Keby si ich zvalil na chrbát, to by im nevadilo. Ale fotografovať, to je hamba. Pozri, ako jasajú. Jasne, že jasajú. Akí sú krásni. Lebo potrebujú hrdinov, vieš? Daj pozor na ten foťák. Čo? Hrdinov? Zbabelci. Ty pročúvaj, čo je s tebou? Nič. No čo je ti? Nič. Vyzeráš, ako by sa ti prestal
Páči cvet. Hmm. Zastav! Pozri, pozri na ten dom, zastav! Šťastie, domček bielý, môžem sa ti priznať? No. Aj teba prestane baviť svet, až prídeš do mňa. Hovor, počúvam ťa. Teda, včera som sa pobil s jedným dievčaťom. Zas? Hm? Prilepila sa na mňa, nie a nie ju dostať zo skrine. Hovorím, choď preč, príde kamarát a budem ma biť. A ona nie. Pozri, čo mi urobila. Nenamaľoval som si to. Staj, staj, čo ti je? Je chorá. Mali by ste tu zakúriť. Ne, zakúriť. No, určite. Ale čím, čo? Hej, daj mi peniaze. Teraz už máš. Dostal si za fotografie. Dám, ale až ju pošleš preč. Predsa ma nepošleš pracovať! Povedal som, až ju vyhodíš. Nechod sem. Daj pokoj. Nechaj ma, vieš, že to nemám rád, keď som špinavý. No, čo robíš? Choď preč. Umiem ti chrbát. Choď preč. Pekná si, pekná. Iba jedna vec mi na tebe vadí. Čo? Mala by si sa dať ostrihať. Dohola. Dohola. Ja. Lazar. Modré a studené. Svete ako smrť. More ako smrť. A zavodne. Čo sa ti na nej nepáči? Vede tak krásne špinavá. Čo? Hnusná je, až sa mi žalúdok dvíha, keď sa na ňu pozriem. Tak vidíš. A sa uzdraví, vyhodíš ju, jasné? To ani nie je žena. Na ženy som si už s tebou zvykol, vieš? Ale táto. Táto? Je už dobré, že týchto ľudí neznášam. Akých? No netvár sa, že si si nevšimol, že je židovka. Židovka? Židovka, hnusná, špinavá! Moj miláčik, židovky sú predsa krásne ženy. Krásne. Áno, áno. Zvlášť táto! Chodori ti, chodori ti! Vyzerá ako smrť! Nenávidím ju, počuješ? Nenávidím! Nenávidím! Chodori ti, keď nerozumieš kráse, nemôžeš zrozumieť ani škaredosti. Ty, fotograf! Umelec, intelektuál! Vidíš, nemáš sa rozčulovať. Jo. Zašpiň ma. Zavšívaj.
Těším se na more, čo smije za mňa všetkou špinu. Krstím ťa jmenom Sibila. Som Marta. Marta, to je židovské jméno? Keď si bola chorá, hovorila si o smrti. Ano? Nejí psa. Všetky rieky tečú do mora a more sa aj tak nikdy nepreleje. Však, Andrej? Správne. A vracajú sa do miesta, do ktorého tečú. Aby zase odtiaľ vychádzali. Aj keď mnoho lásky zoslal Boh na svet, predsa sa z nej každému neujde. A preto prisahám, že neporuším hranice priateľstva na veky vekov a nebudem myslieť na nič sexuálneho. Hop! Marta, kde si? Kde si? Tu. A ty, Andrej? Tady. Kde tady? A tu. A? Nohy máš ubité? Ja áno. Tak pomodliť a spať. Dobré je človeku na zemi. Veru dobré. Keď sa vie radovať. Potom je šťastný, keď sa ráno budí. A teší sa zo života. Amen. Pozri, už spí. Čo je? Čo je? Čo je, čo je? Ukáž sa nám nahá. Čo? Povedz to ešte raz. Ukáž sa nám nahá. No, však. Dobre, ale keď sa aj vy vyzlečiete. No jasne. Poď. Nie, ja nie, ja nie. Nechaj ma, ja nechcem. Jakže nechceš? Nechceš. Bože, ma ja budem kričať. Pomoc. Ty potom ja, dobre? Pomoc. Au. Ticho, ticho. Hotovo. No vidíš. Nie, jaj, nie! Áno. Kto je to? Blázon. Arten? Mudrc. Jedz. Obsahuje fosfor. Budeme ťa vidieť i v noci. Smrdí.
Kľud! Ticho! Ticho! Ach, zostarne človek a srdce ho bolí a bolí a bolí bolesťou veľkou. Stratil otca, stratil matku a stane sa sirotou pred tvárou Božou. A Boh povie, budem ti otcom i matkou a zahalí sa dymom a hmlou a opustí človeka. Boh zomrie a sirota telom sa stane sirotou duchom. Márne chodím a volám, iba zvonenie umieračíka počujem. Naveky, naveky, za Boha, za otca, za matku zvoní. Zostarne človek a srdce ho bolí. Ani hrať na klavír som sa nenaučil. Tento muž v mladosti dopustil sa chyby. Poďme. Áno. No tak poďte, pán domáci, poďte. Ruku na srdce, Andrej. Nebolo by lepšie. Všetkých starcov spáliť. Áno. Tešie z nich odporný žltý sopel a pot. A sliny. Fuj. Fuj. Už z diaľky človek cíti zápach ich stareckého moču. To za pravdu horí svätej obeti. To za ľudská práva život posvetí. To nad krivdou biedných slzu vyroní. Tomu moja pieseň slávou zazvoní. Aká bola kremácia? Tak akurát. Na čo sú mi rukavice? Oho! No, na čo sú mi? Ej, partizáni, Nemci, vylezte! Nič sa vám nestane, nič! Už je 20 rokov po vojne! 20! Pozri! Hej, poslíš, co jsi to říkal? Kolikže je po válce, ha? Ty, povedz, koľko let, no? 20 rokov, už 20 rokov! Aha, to nevěřím, nevěřím, co si, padli na hlavu, nebo co? Já taky, jak ty, já znám, dobře, dobře znám. Nevěřím, nevěřím. Fašisty, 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 fašisty. Víš, toto bol Štefánik? Voják, generál. Tu se narodil. Tu zamrel. Raz, keď tady ho poletel. Aha. Zlí ľudia ho zostrelili. On mal lietadlo? Mal. My sme boli bohatá rodina. Vážne to bol tvoj otec? Neveríš mi? V živote som ho nevidel. Ostala mi po ňom iba socha a blázni. A matka? Moja matka. Moju matku zabili ľudia, o ktorých sa hovorí, že sú rozumní. Ale dávno však, Andrej. Áno. Moji rodičia boli v Polsku a zabili ich blázni. Mojich rodičov majú na svedomí Židia. Židia, rozumieš? Mm. Naši rodičia sa medzi sebou povraždili. A my sme ostali siroty. Jaj, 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 jaj.
Pícha. Už si nemusíš dávat lakty cez oči. Pomůže ti chytat vtáčkou. A moje zdraví, Andrej. Ne, napísa. No napísa. Napísa ty, hašiš. Výborný. Našu náspaní. Prečo? Já! Lebo tě chcem. Chcem tě, Marta. Chcem. Jsi krásný. Krásný. Jsi krásná. A i ty. Strašně krásná. Chcem tě. Chcem být s tebou. Já jsem stále s tebou. Marta. Někdy mu ubližuješ. Je mi jeho ľúto. Víš, koľko má rokov? A ještě nikdy nepoznal žiadne dievča. Priateľstvo je veľmi pekná vec. Prečo mi to hovoríš? Prečo, Jurik? Mala by si sa s ním vyspať. Tebe by to nevadilo. Mám Andreja rád. Prečo si povedal, že ma miluješ? Pretože ťa milujem. Láska nesmie byť sebecká. A tak punc hanby už nezíde z môjho mena. A moja tvár stráca sa v nánose cudzej špiny, ako ruka maliara farbami poškvrnená. Farbami poškvrnená. O, súcit majte, dovolte mi byť iným. Šťastie, domček biely. Šťastie je železničiar a dve biele kozičky. Šťastie je... Páči sa mi Marta. Šťastie je... Železničiar spiaci v tráve. Povedz jej, nech sa so mnou vychrápe. Ale... A čo tak naraz? Nezabúdaj, že je to židovka. A ty si panic. A tebe panictvo sluší. Rozumieš? Ja viem. Ach, Jurik môj, Jurik, kdeže sú teraz tvoje kotrmelce a ohňostroje vtipu? To patrilo mne?
Jeden jediný ti nezostal, aby si sa teraz mohol rúhať svojmu... Čo je s ňou? Nerozpráva sa so mnou. A pretože je ešte stále mnoho bolesti, aby sa ostatní mohli smiať, aby mohli blázniť a ubližovať, vyberá náš Boh z rodu Lévy v každom pokolení 33 spravodlivých. Áno. Má pravdu. Áno. Na svete je málo spravodlivosti. Pozri. Ale aj taký, ako som ja, musím byť na svete, aby ste sa vymali aj na čom smá. Ha! Ja som takého, ako on skoro utlkla kladivkou. Viem, čo si myslíte. No. Keď už blázneš a vynášaš sám seba, keď sú zlé tvoje myšlienky, dlaň polož na ústa a mlč. Všetko. Všetko, čo podlieha zákonom večných premien. Zákonom moci. Všetko, čo je mimo teba, je márnosť. Dobre. Vráť sa preto do seba. A keď si mal dom a zbúrali ti ho, začne stavať znovu, lenže vo svojej duši. Vráť sa do seba. Postav si tam domček, bývaj v ňom a nájdeš šťastie. Budú ti hovoriť, že si blázon. Ale čo ťa je do nich, keď je ti dobre? A je ti dobre, pretože si slobodný. A si slobodný, pretože si blázon. Čo sa vám stalo, pán domáci? Ale vždy, keď odtiaľ skočím, tak ma bolí hlava. Poďme. Aký je vlastne Jorik? Jorik? Dobrý. A ten Štefánik, to je naozaj jeho otec? Čo sa smieš? Štefánik zomrel pred 50 rokmi. Spočítaj si, koľko by musel mať Jorik. Ako sa potom vlastne menuje? Jorik? Ty vôbec o ňom nič nevieš? No. Niekedy mám z neho strach, zdá sa mi byť bezcitný. Nesúď ho, pokiaľ si ho nepoznala. Je z toho smutný. Má ťa hrozne rád, Marta. Prečo sa s ním nerozprávaš? Prečo ho nemáš rada? Mlď, Andrej, nie je to pravda. Prečo, prečo? Prečo tak nenávidíš tých vtáčkov? Pozri, staviaš na nich pasce. Vábiš ich na slaninu. Chlieb a zrno. A oni sa ničoho ani nedotknú. A predsa žijú. Kto ich asi živí, čo? Boh. Čo robíš? Nemýkaj sa, skoro som ťa píhla. Žeby! Au!
Ale náš anielik, čopak, čopak, dáme ti cukríčok. Chcelo sa mi plakať. Viete, z týchto detí už nikdy nebudú ľudia. Ďakujem. Poď sem. Pozri sa. Vidíš ho? Kde? Je to najstarší detský ústav v Európe. Ďakujem. Chceli sme vidieť iba toto okno. Na tejto posteli spávala Mária Terézia. Vy fotografujte si slečnu. Poďme, sestra. Marta, Marta. Vyfotografujte si slečnu. Nehambí sa ma, Andrej. Čo sa ma hambíš? Poď. Ja viem. Viem, že to všetko robíš len kvôli Jorikovi. Nie. Áno. Áno, všetko kvôli nemu. Odpusť, Andrej, nechcela som ti ublížiť. Si dobrý človek. Najlepší. Áno, máš pravdu. Svet je špinavý, hnusný a bezcitný. A ja ho ticho fotografujem svojimi očami. Ako všetko, čo je na ňom zlé. A čím viac toho do seba dám, potom, až raz si to odnesiem so sebou, tým menej zlá zostane na svete. Ako sa niekto opíja vodou, tak ja sa opíjam všetkým tým, čo je na svete škaredé. Sem lezieš? Pozri sa, čo si urobil, ty idiot. Osvetlil si mi papiere. Mal si ma pustiť dverami. Aké to bolo? Čo? Čo aké bolo? Nič nebolo. Nehambí sa. Nehambím sa. Čo by som sa hambil? Tak sa jej spýtaj. Choď a spýtaj sa jej, keď mi neveríš. Vieš, že som blázon. Viem. Tak dlho ste sa hľadali, až ste sa našli. Vymýšľate si. Učíte jeden druhého. Fotografujete sa očami a myslíte si o mne. Že som hlupák. Nevidím, mňa už dávno by ste zomreli hladom. No čo? Poď, niečo ti ukážem. Poď.
Pozri, už se jí nebojí. Dává jich pěkně do hrnčeka, maličký. Marta! Marta, co tu robíš? Pálím jich. Pálím. Nechaj jich, co ti urobili? No co ti ty ubohí vtáci urobili? Kusom! Pojď. Kto je to? Marta. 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 Čo? Čo to hrá za komedii? Prečo si celý deň iba s ním? A ku mne sa ani neprihovoríš. Vôbec ma nepoznáš. A noci... Noci akoby nič. Spíš so mnou. Spíš so mnou. Áno. Žiarliš. Nesmej sa! Chcem sa ti páčiť. Učím sa byť veselá. Viem to. Viem aj to, že ma miluješ. Tak, tak. Miluješ ma. Nemilujem. Miluješ ma. Nemilujem. Vôbec nie. Nechcem sa už klamať. Radšej sa zabiť ako tak. Zabiť. Moji rodičia, matka, brat, otec, nezomreli. Zdochli. Marta. Zdochli nedôstojne, ako prašiví. Marta. A ďalší. Rozumieš? Čo chceš? Čo chceš? Chceš sa milovať? Chceš? Prečo ma tak ponížiš? Nechaj nás. Choď do nás preč. Bude nám zase Andrejom ako predtým. A ty si myslí na otca, na matku. Fotografuj si očami. Opíma, Jorik. Opíma. Mám ťa rád. Nechaj nás. Nie. Nevyháňaj ma, Jorik. Možno, že Židia sú skutočne hnusní ľudia. Čo? Hnusní. Čo si to povedal? Fuj! Áno. Hnusní. Zabijem ťa, zabijem. No. Utekaj. Marta! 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 Kde si? Počuješ? Marta! Marta! Hej! Marta! Nehľadajú, ja som ju vyhodil. Ja viem! Jorik, ako to, že niekto má vtáčka malého a druhý zas veľkého? Vieš, Andrej, to je ako s každým orgánom. Keď má prácu, silne. Aj otecko má tiež chvost ako psík. A čo robí tvoj otecko so svojím chvostíkom? Hýbení.
Ano, za mrtvého otecka, za mamičku truhličku, za kmotričku smrtičku, za uječka Štefánička, tak a za malovou hvězdičku, ano? Mhm. Ham. Život je krásný. Zase jste se mal noci dotýkali. Zase jste ma hladkali, pán Jurík. Hovorte radšej. O Bohu, hej? Boh ma už nemá rád. Nebuďte smutný, pán domácí. Čo je to vidieť hrať na klavíri? Oproti tomu, že ste spoznali nás obi dvoch. Vôbec ste svoj život nepremárnili. Nešťastný. Nešťastný. Šťastný. Sme šťastný. Veru, veru. Šťastný. Človek sa dotýka samých pekných vecí. Vonia trávu a drevo. Koža mu vonia slnkom. Okolo lietajú vtáčkovia a pípajú. Človek má dobrých ľudí okolo seba. V duši má kľud. Keď človek hrá na klavíry, pozerá sa pred seba a z tej lesklej dosky dvíhajú sa zniečka prahu. Nadskočia, brlm, a zas pomaličky dopadajú. Brlom a zas pomaličky dopadajú. Tak, brlom. Tak poď, poď, Jorik sa chce s tebou rozprávať. Vidíš, on tam ide. Ja nemám o čom rozprávať. No, poď len pekne, poď. Čakajú ma, ale Andrej vie, že to je... Počkajú, no aj on čaká, poď. A nebúzna, nemá to zmysel. Nechce. Jaj! Pozri. Dobré ráno, nesiem vám jesť. Dobré ráno, vstávajte, nesiem vám jesť. Vstávajte. Hej, babka. Dobré ráno. Dobré, čo? Ježiš Maria. No. Babka. Ako sa vám len za to odvďačím? Jaj, ale to bolo dobre. Áno? Ja chcem ešte jednu! Čo vám len za to dáme, babka? Čo vám za to dáme? Keďte motor! Všetko, čo je tu, je vaše! Poďte si vybrať ho, mama! Všetko je tu vaše! Na čo vrie reflektor? Drž ju! Drž ju! Marta! Marta! Zastav! Nemúchajte, nemúchajte! Počkajte! Hej! Počkajte! Hej, hej, hej! Odfotografujem si vás. Áno, kľaknite si!
Prežehnajte sa, Ujko. Eba, dva, dva. Ovečky moje. Mám tě rád. Moment! Jsem rád, že jsi s námi, Marta. Máš ho už rada? Pozri, čo robí. Pojď! Zase k nám, Marta. Ano. Ver mi. Všetko, k čemu sa upneš, k čemu sa v životě upneš, sa zmení v opak. Iba bláznivost ti dává záruku, že neostaneš nešťastná. Viem, Andra. Zmena. Teraz. Kulisa se ještě krúti. Do smrti je ještě daleko a padá sneh. A než dopadne vločka, už zase nesneží. Vždy som iba utekal. Utekal som pred celým svetom. A zatiaľ to bol útek iba pred sebou samým. Viem, že si to vedela. Na život nestačíme. Na lásku nestačíme. A tak se aspoň uporadujeme. Aspoň něco. Aspoň ty chvíle, jako jdu za sebou. Aspoň trocha štěstí. A potom přijde more. Ano, more. Zdáváš sa skôr, než je treba. Už môžem. Mám ťa veľmi rada. Už môžem zomrieť. A ja. Marta. Lebo ma miluješ. Milujem ťa. Verím ti. Nesmieš ma spomenúť. Nesmieš. Čo je? Prečo stojíme? Čo sa Andrej? Stalo? Čo ja viem? No čo sa stalo? Benzín! Vyšiel nám benzín! A čo teraz? Niekto nám dá. Hej! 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 Počkaj! Polícia! Utečte! Vezmem to na seba! A čo je?
Schovaj to, beriem to na seba! Co tu strašíte? Co tu šermujete rukami? No to, no tak. Blázon. Som s vámi! Buďte no, poďte, so mnou! Poďte, nezaškujte tu. Áno, aj s vámi som. Čujete ma? Už som pochopil, že nutná je iba láska. Že na láske treba znovu postaviť svet. Všetkých treba milovať. Aj tých, Marta, Andrej, čo robia zle. Boh! Boh nám daroval lásku, aby očistila s nami aj tých, čo nenávidia. Šialencov stavajúcich väzenia a vraždiacich bezbranných ľudí. A potom už nebude víťazstiev ani porážok. Počujete ma? Škoda, že k vám hovorí iba podvodník, ktorý práve serie. Dovidenia o rok. Vítaj. Pozri, prekvapenie. Čo je? Tvoj nový krabát. Pán Jorik, pán Jorik, vítajte. Bolo nám tu bez vás smutno. Poďte, poďte, niečo vám ukážem. Uvidíte zázrak. Pozrite sa, to je zázrak. Tie prsty sami lietajú. Brrm. A ono to hrá samé od seba. To je zázrak. To je zázrak. Už ma uverejňujú. Vieš, koľko som za to dostal? Neviem. Ja tiež začnem fotiť. Začnem.
počúvaj, nebude ti vadiť, keď ti ju stielam pod stromom. Uvidíš, tu sa spí výborne. Hlavne najmä ráno. Nehyb sa. Očami, očami už nefotografuješ. Čo je? Prečo si smutný? Nechali ma myslieť. Mal som na to čas. A naraz som mal v sebe prázdno. Prázdno? Trochu si pribrala. Hm? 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 Jsi šťastná? No, vezmi si ho. Já už mám nový. Už viem, čo mi tu chýba. Vtáčkovia! Urobili ste hlúposť. Hlupáci! Aspoň si už nemusíš dávať lachteť cez oči. Čo robíš? Pozor, okuliare! Čo sa smejete? Moj. Hej, nechcete olovraň? Ham, ham! Myslíte na nič. Lepšie byť bláznom, mala si pravdu. Ja? To je predsa tvoja myšlienka. Áno, áno, pán domáci, nožík si dáme von, tak, usmievať sa. Prirodzene, ako v živote. Tak a ešte raz, krájame chlebík. Chcem sa dívať, pohľad. Čo sa vám stalo, pán domáci? Pozrite. Blázon či múdry, všetko je zbytočné. Andrej. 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 Thank you.
Chceš vidět něco naozaj pekného. Ale nebudeš se mi smět. Nevěděl jsem, že máš děti. Páčí se ti? Však jsou krásné. No pojď, pojď. Pán si tě chce vyfotografovat. Čo to máš, šaška? Však jsou krásné. No. Kuku. Jurik. Marta. Co je? Juch. Moje. Přišel jsem tě navštívit. Utěkaj. Ano. Pozor, rad. Ano. Pojď. Myslel jsem, že bývá s Andrejem. A tu je to pěkné, ne? Je to tu naozaj pěkné. Vezmete sa? Možno. A mňa necháte bývať tam? Tu je teplejšie. Tam by dieťatko prechladlo. A. Vieš? A možno by zomrelo. Ale čo to hovorí? Tu může spadnout z výšky a zabije se. Zabije se a bude po štěstí. Pojď. Proč nic nevravíš? Jsi urazený. Miluješ Andreja? Na mě si zabudla. Koho tu máš? Koho tu máš? Robí si so mňa blázná. Jurík, mám z teba strach. Nechcela by som, aby si na Andreja žiarlil. Vyzeráš mladší ako predtým. Áno, ten rok urobil so mnou zázrak. Páčim sa ti. Stratil si odvahu. K čemu odvahu? K bláznovstvu. Čo je to bláznivosť? Aby človek mal odvahu, musí mať vieru. Máš ju. Škoda. Všetkého škoda, Marta. Deti sú krásne. Ano, můj Jorik. Milovali jsme se kedysi. Počínali jste si tak, že jsem vám uverila. Správně. Správně. Nemůžem. Nemůžem už s tebou. Nemůžem. Nemůžem už s tebou. Usmej se. Ani smiať sa už nevieš. A ty? Ty to vieš? Bolí.
Tak prečo sa smieš? Milujem ťa. A ja ťa milujem. Milujem ťa viac než celý svet dohromady. Ale menej ako svoj život. To je dobré. Nechcem, milujem ťa, ale nechcem dobre. Ale Marta. Jurik. Nerob to, nerob. Nechcem zomrieť, nie. Ja. Neboj sa, vtáčatko. A keď narástli dlhé vlasy. Jurik! Prečo si to urobil? Jurik! Marta, otvor, otvor mi. Vidím ťa, vidím. Bože, prečo je na svete tak smutná? A prečo iba smutok je to krásne, čo pretrvá?